Takže ahoj, vítajte u môjho nového videa a dneska to bude prvý prázdninový vlog a je práve 8:00. Ja som asi o 8:10 alebo 8:18, nejak tak, neviem, vstala a dneska to bude prvý prázdninový vlog, keďže áno, točila som včera video a to video, proste som o tom hovorila, o tej chalmovej a o tých prázdninových vlogoch a dneska máte tu tento prvý prázdninový vlog. Áno, a pardon. Pozerala som si, či to je zapnuté a chcela som vám ešte povedať, že dneska to bude kratší vlog. Buď s Lunou alebo s Maxom. Kto nevie, kto to je, tak Max je moje morča. A Luna je môj škrečok. A mimochodom, chcela som vám ešte povedať, že jak sú čary kozláta diela, to určite poznáte z môjho videa s Ritou. Ritu neviem nájsť. Už asi 3 mesiace ju hľadám. Neviem ju stále nájsť. Ja neviem, či mi ju niekto ukradol, alebo ako teda. Ale ja som ju nikomu nedávala. Proste ja neviem, kde môžu byť. Ale stále ju hľadám, takže ju bude nahradzovať zatiaľ Lily. Kto nevie, kto je Lily, tak vám ju teraz ukážem. OK, ani ju neviem nájsť, takže jej, stromček. Ani ju neviem nájsť, takže, ale tu som nestratila, tá je niekde v tej krabici. No a proste donesem našu obeť. Naša obeť. A prašia z nej ešte piliny. Čau. Jej, božková ma. Jej, obližuje ma. Čo je? A stalo ma. Ahoj. Viete, čo ona minulé spravila? Ona normálne tými pazurami, ona takto liezla. Stoj. Ešte ona zdrhni. OK, tak ešte 2 minútky počkáme a potom už ukončíme video. Čo robíš? Jej! Božková ma zas. Aha, zas. Jej! Ahoj! Poďme. Ne, tam nechoď. Come on, tam ne. Čiki, čo. OK. Ja už by som toto video pomaly ukončila. Ak sa vám páčilo, tak dajte like a nejaký komentár a kľudne aj odber. A ja sa s vami lúčim. Aj toto stvorenie malé. Leze mi na chrbát. OK, tak to by bolo asi všetko. Sorry, keď to budem... Ty potvora malá. OK. Ja sa s vami lúčim. Dúfam, že sa vám tieto prázdninové vlogy budú páčiť a zatiaľ čau.